Delegáciu Národného frontu Nemeckej demokratickej republiky, vedenú ministerkou spravodlivosti doktorkou Benjaminovou, prijal na Pražskom hrade prezident republiky Antonín Novotný. Títo milí hostia boli u nás na návšteve v týždni priateľstva československého a nemeckého ľudu. V srdečnom rozhovore prezident a prvý tajomník ústredného výboru komunistickej strany Československa Antonín Novotný poďakoval členom delegácie za ich návštevu a požiadal ich, aby odovzdali ľudu Nemeckej demokratickej republiky naše bratské pozdravy. Anglické rybárske lode v sprievode vojnového loďstva priplávali do islandského 12-míľového pásma rybolovu. Toto pytlačenie v islandských pobrežných vodách pokračuje. Islandský strážny čln, ktorý proti tomuto nerešpektovaniu výsostných vôd protestoval, Angličania zajali. Jeho posádku zadržali a odviezli do Anglicka. Anglicko týmito akciami porušuje nielen zvrchovanosť Islandu, ale aj chartu Organizácie spojených národov a zásady mierového spolužitia medzi národmi. Baňa Maxima Gorkého v Braňanoch v Vilínskom okrese vo svojej histórii nezažila ešte taký deň baníkov. Stala sa totiž držiteľom štandardy prezidenta republiky ako najlepšia baňa v Československu. Pochopiteľne mal jeden z tvorcov tohto úspechu, baník Miroslav Vyhlídal, dosť dôvodov k radosti. Nebola totiž vyznamenaná iba ich baňa. Rada najlepších pracovníkov dostal aj on. A to už bol dôvod k prípitku najmä vtedy, keď si ťukáme s námestníkom predsedu vlády súdruhom Jaromírom Dolanským. No nešlo iba o prípitok a vyznamenanie, i keď sú to pekné veci. Takýto praktický dárček, autokar pre rekreáciu baníkov, to taktiež nie je k zahodeniu. Tento radosný deň zakončili potom estrádou v prírodnom divadle. Poslednú tohoročnú neučesanú chmelnicu bolo vidieť na hlavnom Žateckom námestí pri tamojších dožinkoch. Panovanie starého kráľa Piatiky sa skončilo a bol teda zvolený nový vládca zelenej chmeľovej šušky. Najšikovnejší z prítomných sa mohli pokúsiť o získanie titulu kráľa Valčíka s hoľbou piva na hlave. Piva bolo dosť a veru dobrého. Tohoročná kvalita chmeľoviny stala sa predmetom prísneho skúmania majstrov Piatiky zo široka ďaleka. A nakoniec možno povedať, že väčšina pohárov bola obrátená hore dnom ako želanie na budúci dobrý zber. Výstava nášho kožiarskeho priemyslu v Bratislave zaujala tisíce návštevníkov svojou pestrosťou a skutočne bohatým obsahom. Aj športovci si prišli na svoje. Nebolo nikoho, kto by sa nezastavil u týchto zaujímavých exponátov. V Československu pripadá na jedného obyvateľa 4,5 páru obuvy ročne, najviac na svete. Ďalšia výstavná sieň to bol vlastne raj pre naše ženy, veď ktorá by nezatúžila po takomto kožušteku v pastelových farbách.
Výstava potvrdila kvalitu i vkus československých výrobkov, ktoré boli vysoko ocenené aj na svetovej výstave v Bruseli. V tohoročnom medzinárodnom geofyzikálnom roku majú meteorológovia všade plné ruky práce. Aj maďarská stanica Siófok na pobreží Vlatenského jazera je stále v pohotovosti. Veď všetky pozorovania je potrebné podrobne a presne zaznamenávať a vysielať ďalej. Nie iba do Maďarska, ale do celej Európy. Pravda, hlavnou úlohou tamojších pracovníkov je pozorovanie počasia v okolí jazera. Takouto vzdušnou sondou skúmajú niekoľkokrát za deň smer a silu vetra. Väčšiu búrku musia predvídať včas, lebo jazero sa dokáže rozvlniť ako skutočné more. Pred takouto situáciou je potrebné včas privolať všetky lode do prístavu. Iba tí najväčší priaznivci futbalu prichádzajú na štadión už na predzápasy. A to je veru škoda, veď pred zápasom prvej ligy býva zaujímavá dorastenecká liga. Podívajte sa, o čo sa takýmto spôsobom ochudobňujete. Toto je stretnutie dorastencov Dynama Prahy so Spartakom Čelákovice. Dynamo sa ujalo vedenia bránkou z pokutového kopu. Potom však čelákovickí chlapci pridali a podnikli niekoľko rýchlych akcií. Pekne prevedený trestný kop a vyrovnané. Jeden z ďalších rýchlych únikov zakončil Králik a je to vedúca bránka Čelákovic. Škoda, že ju videlo zatiaľ tak málo divákov. V poslednej polhodinke došlo opäť k obratu. Dynamovci vyrovnali na 2-2. A iba teraz sa začal štadión zaplňovať. V závere získali Dynamovci prevahu a nebezpečne útočili. Víťaznú bránku v osádku videlo už 8000 divákov. Sekundy týždňa. Švajčiarsko. Atóm premiér. Toto heslo si dala do štítu druhá medzinárodná konferencia o mierovom využití atómovej energie, ktorú usporiadala Organizácia spojených národov v Ženeve. Konferenciu doplnila aj výstava, na ktorej zúčastnené štáty ukázali možnosť využitia atómovej energie v prospech ľudstva. Spojené štáty. Zatiaľ americká veda po neúspechu s vojnovými raketami skúšala šťastie až na mesiac. Prinášame vám ďalšiu ukážku z tohto pokusu. Nádeje na úspech netrvali však dlho. Americká raketa neskončila na mesiaci, ale opäť vo vlnách oceánu. Sovietsky zväz. Sovietské rakety a sputníky sú úspešnejšie. Na pamiatku prvej umelej družice postavia v Moskve pamätník. Z vyše 1000 návrhov zvíťazil model 50-metrového obelisku, ktorý symbolizuje štart prvého sputníka do vesmíru. Francúzsko. Nedostatok miest na parkovanie aut je stály problém vo všetkých veľkomestách na svete. Jeden francúzsky inžinier to vyriešil originálne. Jeho skladacie autíčko sa vyzná v tlačenici.